Nachádzame sa v spoločnosti AT Tatry. Tu je vlastne zemiakárska oblasť, Spišská Bela alebo tá podtatranská oblasť je známa na celom Slovensku a možno aj v zahraničí tým, že sa tu naozaj vždy pestovali zemiaky a sú tu vhodné pôdy a takisto aj vhodné poveternostné podmienky v rámci sezóny na pestovanie zemiakov. Zemiaky po príchode z poľa sa odvážajú na triediacú linku, kde sa triedia od kameňov, rôznych poškodených zemiakov, hnilých zemiakov. Následne sa pripravujú na ďalšie spracovanie alebo predaj. Potom, ako sa vytriedia a očistia tie zemiaky, prichádzajú do tejto prevádzky a následne prechádzajú do linky určenej na očistenie šupky a potom sa zemiaky podľa toho, do akého výrobku sa použijú, upravujú, buď sa nakrájajú, alebo sa strúhajú a pripravujú sa buď do cesta, alebo pre samotné výrobky, alebo sa varia, alebo pečú ako finálny výrobok pre spotrebiteľa. Sortiment by sa dal rozdeliť na tri skupiny. Mrazené, chladené a také suché výrobky, čiže čipsy alebo lupienky. Medzi mrazené výrobky patria plnené pyrohy zemiakovo-brinzovou plnkou alebo lekvárom. A taktiež tam patria ručne robené halušky mrazené zo zemiakového cesta. Medzi chladené patria výrobky harule a lokše. A medzi tie suché výrobky patria lupienky vyrábané zo zemiakov, mrkvy alebo zeleru. Všetky suroviny, ktoré sa tu spracúvajú na finálne výrobky, sú naše. Tým myslím z výrobných prevádzok, prvovýroby alebo spracovateľských závodov združených vo Farmfoods koncepte. Tou oblasťou tej výnimočnosti pri tej výrobe toho finálneho výrobku je to, že sa spracúva tradičný výrobok, tradičnej receptúry, ale v podmienkach 21. storočia. Čo sa týka zabezpečenia kvality, ale aj zdravotnej bezpečnosti pri výrobe tých potravinárskych výrobkov. Že neobsahuje žiadne prídavné látky. Vyhýbame sa akýmkoľvek prídavným látkam.